Nie je nič horšie, ako keď vidí rodič trpieť vlastné dieťa. Zvlášť ak ide o leukémiu, ktorá je rozšírená aj medzi deťmi a mladými ľuďmi. No inovácie prinášajú v tomto smere významný pokrok. Aj vďaka špeciálnej imunoterapii CAR-T existuje totiž až 92% šanca, že sa človek vylieči. Ako to funguje a ako to súvisí s telemedicínou, to sa už teraz dozviete. Imunoterapeutická liečba CAR-T je individualizovaná protinádorová liečba, ktorá je zameraná na konkrétny druh rakoviny a v boji s ňou vlastne akoby preprogramuje imunitný systém pacienta. Pacientovi sa odoberie vzorka krvi a do jeho vlastných T-lymfocytov, to sú tie bunky imunitného systému, ktoré bojujú aj s rakovinovými bunkami, sa vlastne naočkuje gén, ktorý u neho podmiení, že vznikne receptor, ktorý bude lepšie rozoznávať tú jeho konkrétnu rakovinu. Pacient potom dostáva infúzie s takto upravenými T lymfocytmi, ktoré sa dokonca dokážu množiť a vedia sa naviazať na rakovinové bunky cirkulujúce v krvi, aby ich mohli účinne zlikvidovať. Radioterapia, chemoterapia, akokoľvek sú dnes moderné, a oni naozaj dnes sú už veľmi moderné a veľmi šetrné, tak nikdy nedokážu tak cieľene vyselektovať tú nádorovú bunku oproti zdravej, oddeliť ju od zdravej. Vždy majú tzv. Kolaterálne škody, hoci mierne, ale majú. Pri imunoterapii CAR-T sa v tele pacienta odohráva podobná imunitná reakcia ako pri chrípke. Aj preto je dôležité sledovanie jeho zdravotného stavu aj po prepustení z nemocnice do domáceho ošetrenia. V tomto smere môžu opäť pomôcť telemedicínske technológie. Nemusí si všimnúť, že mu stúpa teplota. Zrýchlený puls, takisto môže to uniknúť pacientovému vnímaniu. Znížený tlak, dušnosť, znížený kyslík v krvi. Toto všetko sú príznaky, ktoré pacient môže prehliadnúť, ale je veľmi cenné zistiť ich včas a nejakým systémom alarmov alebo upozornení pacienta nasmerovať, aby kontaktoval svojho ošetrujúceho lekára. Cielená imunoterapia sa v súčasnosti najviac používa na liečbu hemato-onkologických ochorení, čiže rakoviny krvi a krvotvorných buniek, ako sú leukémie a lymfómy. No s vývojom technológií by sa mohla stať nielen oveľa dostupnejšou, ale zároveň by mohla pomáhať aj pri liečbe iných typov nádorov.